Mám jak vydierať? Ale nie, vajco neberie drogy. Ja iba kamarátom. Čo, musíš sa priznať nejakým zločinom, ktoré si spáchal, aby som ťa mohol potom vidieť, lebo on to už priznal. Musím spomenúť najprv. Ja, že máš tam taký bordel, že si nevieš ani ona. No, okrem toho, že môj životný poslal byť sobašný podvodník. Nejaké iné zločiny nespomínam, ja to ešte len plánujem celé. Ja myslím, že by si zakázal počítač a internet, nie? No, zakázal by som počítač a internety. To je, počúvaj, to zosnovuješ svoj jeden najväčší plán životný, hej, je tvoj proste konšpirácia, kámo, proste zrušiť všetok internet a všetky informácie, ktoré putujú medzi jednotlivými infraštruktúrálnymi. Áno, ale to je koníček, to ma neuživí, vieš, tak preto ten sobašný podvodník. Čo je? Anal je tvoj koníček? To sme si myslím už vyjasnili naposledy. A okrem toho nadovšetko milujem Zulu Colu. Zulu Cola. Tak to bude pamätať do tvojho profilu, že Zulu Cola. Zulu Cola. Aha, ja pokukujem po Devovi pri jeho novom účese. Pokukuješ na ňa, čo? No. Musíš sa teraz... Musíš po Depešakovi pozerať. Nie je na zozratie. S mojou kudlou. Počúvaj, ale nie je mladší, jak ty, je starší. To toho nemôžeš, sice to by bola háršou uchočná mladšie. S akým myslíš presne? Mne jeho pokročilý vek nevadí. Počkaj, ale Haš už vyzerá taký nasratý diktátor. On je aspoň skúsenejší potom. Nie, Počúva naučí nové veci. On je... Ty si vychovávateľ za pičikama, vychovávať. Jasné, Hašo, vieš čo? Pedagóg. Ale neviem, vyšujme to, pracovať ako vrátnik na dievčenských internátoch stredoškolských. Na pife, piče farma. No to bolo tak dobre. Podľa mňa prísun mladých holitiek. Prísun mladých holitiek. Že denne, hej. Ale nie, tak ich tam bolo dosť, by si človek celkom udil. Ale jak to povedal, ty z takého hovado by tam nepustili. Ja teba, prečo? Však by si sa zotváril, že nie si hovado. Pekný aj múdry. No. Počkaj, nie, to som ja, to som ja.